Ja som si vytlačil. Dobre. Polície v našej obci, po ňom prednesiem finančnú správu ja a hneď začne verejná diskusia, kde môžete klásť príslušníkom akékoľvek otázky, ktoré sa týkajú ich činnosti, výkonu, vaše podnety, názory, myšlienky, všetkých ich vítame a otváram tým dnešnú diskusiu a pre vám všetkým pekný večer. Poprosím vás, pán zástupca náčelníka, pán Chrámko, aby ste nám najprv predstavili príslušníkov obecnej polície a potom prednesli správu o stave obecnej polície. Berno, ako ďakujem. Ďakujem pánovi starostovi za slovo. Aby ste nás lepšie poznali, po mojej pravici sedí starší inšpektor Lomský Peter. Po mojej lavici Hubka Vladimír. Ďalší starší inšpektor Stráka Stanislav. A posledný inšpektor René Kováč. Dobrý večer. Dnes sme tu v celej zostave, nakoľko službokonajúci musia plniť svoje povinnosti. Ale ako už som bol vyzvaný za minulý rok, rok 2014, prednesem správu o činnosti našej zložky. Takže, vážený pán starosta, vážené pán poslankyne, vážení pán poslanci, milí prítomní dámy a páni, prednášam správu o činnosti obecnej polície za rok 2014. V úvode obecná polícia Veronlákovo je poriadkový útvar obce zriadený obecným zastupiteľstvom v Veronlákove v zmysle zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení v platnom znení. Tento poriadkový útvar pôsobí pri zabezpečovaní obecných vecí verejného poriadku, ochrane životného prostredia v obci a plnení úloh vyplývajúcich zo všeobecných záväzných nariadení obce. Do bodu 2 štatistické vyhodnotenie činnosti obecnej polície Veronlákovo. V zmysle vyhodnocovania štatistických údajov s predchádzajúcim obdobím uvádzame prehľady plnenia úloh našich príslušníkov obecnej polície. V tabulke je znázornený prehľad, ten som uviedol do tej správy, vám prečítam, všetkých protiprávnych konaní zistených a riešených príslušníkmi obecnej polície v obci Veronlákovo za rok 2014. Na úseku dopravy bolo riešených 174 priestupkov, proti verejnému poriadku 136 priestupkov, proti občianskému spolunažívaniu 20 priestupkov, proti majetku 57 priestupkov, na úseku podnikania 5 priestupkov, voľný pohyb psov a iných zvierat 74, ostatné priestupky, ktoré sú tam zahrnuté v počte 93. Od začiatku pôsobenia obecnej polície Veronlákovo od roku 2008 až do roku 2014 hľadiska protiprávnych konaní je možné konštatovať, že bol zaznamenaný najnižší počet protiprávnych konaní v minulom roku, čo svedčí o dobrej a stabilnej bezpečnostnej situácii obce Veronlákovo. Za obdobie rokov 2008 až 2014 bolo riešených v počte 2661 protiprávnych konaní v miestnej pôsobnosti obecnej polície Veronlákovo. Z toho bolo 1940 priestupkov riešených v blokovom konaní, a to udelením blokovej pokuty na mieste a blokom pokuty nezaplatenej na mieste v celkovej sume 26
762,40 eur. Za rok 2014 predkladáme štatistický prehľad zaznamenaných udalostí, riešených priestupkov, udelených blokových pokút a vybrané hotovosti príslušníkmi obecnej polície v rokoch 2008 až 2014. Počet priestupkov riešených podľa miesta priestupku, druhu priestupku, výšky pokuty, spôsobu zistenia priestupku, času spáchania priestupku a kategória veku, to bude súčasťou tejto správy, vám, ak budete mať záujem, môžem predložiť. V treťom bode verejný poriadok za rok 2014. Výkon služby príslušníkov obecnej polície je riadený a organizovaný na základe požiadaviek a podnetov od starostu obce, poslancov obecného zastupiteľstva a od občanov obce Bernolákov. Obecná polícia nebola určená len na riešenie a objasňovanie priestupkov, ale vykonávala aj nasledovné činnosti. V rámci súčinnosti a spolupráce s Policajným zborom Slovenskej republiky bolo riešených 64 prípadov. Spolupôsobili pri zabezpečovaní verejného poriadku pri organizovaní kultúrnych a spoločenských podujatí v obci Bernolákov. Obecná polícia vykonala 25 kontrol na požívanie alkoholu mladistvými a maloletými osobami, z toho 3 kontroly boli pozitívne. Príslušníci obecnej polície v rámci priameho výkonu služby realizovali aj nasledovné činnosti. Monitorovali rizikové oblasti počas prívalových dažďov v oblasti Bielej vody a Čiernej vody, zabezpečovali doručovanie oznámov obyvateľom Bernolákova pri realizácii kanalizácie a budovaní ciest. V 12 prípadoch poskytovali prvú pomoc, v prípade zabezpečili zranenú osobu do príchodu zdravotnej pomoci. Pri bežnej hliadkovej činnosti zaistil jednu osobu, ktorá bola hľadaná v celoštátnom pátraní policajného zboru. Pri zabezpečovaní úloh vyplývajúcich zo zákona číslo 564 z roku 1991 zbierky o obecnej polícii príslušníci obecnej polície pravidelne spolupracovali s pracovníkmi obecného úradu, a to najmä s oddelením životného prostredia, daní a poplatkov, oddelením vnútornej správy a so stavebným úradom. Zabezpečovali verejný poriadok a nerušený priebeh na rôznych akciách kultúrneho, športového, spoločenského charakteru, ktoré sa za účasti príslušníkov obecnej polície prebiehali bez vážnejšieho narušenia verejného poriadku. To boli výročie oslobodenia Bernolákova Ivanky pri Dunaji, Perák Grand Prix 2014 Bernolákovo, Dni obce, procesia, country večer pred kultúrnym domom, archeologický prieskum na hrade Čeklís, hody, noc hradných zrúcaním, slávnostné otvorenie školského roku, výstava psov, Bernolákovský oriešok, lampionový sprievod a iné. Obecná polícia vykonávala kontroly na voľný pohyb psov, pričom počas týchto kontrol bolo riešených 74 voľne pobehujúcich psov bez majiteľa. Trvalú úlohu plnili príslušníci obecnej polície pri každodennom výkone zameranom na zisťovanie nedostatkov technického charakteru v obci, ako napríklad nefunkčné verejné osvetlenie, chýbajúce poklopy kanalizácie, chýbajúce alebo poškodené dopravné značenie, poškodené komunikácie, nebezpečné námrazy na cestách a chodníkoch. Následne boli zistené nedostatky oznamované zodpovedným osobám a kompetentným orgánom. Vykonané kontroly na dodržanie zákona číslo 377 z roku 2004 zbierky zákonov o ochrane fajčiarov na zástavkách autobusov SAD, kde je uvedený zákonom stanovený zákaz fajčenia, bolo počas týchto kontrol zistených 5 priestupkov. Trvalá úloha príslušníkov obecnej polície v rámci zabezpečenia bezpečnosti osôb, najmä žiakov pri prechádzaní na prechodoch prechodcov na Dukelskej ulici v dňoch školského vyučovania v čase od 7.30 do 8.00 hodiny.
Pomerne často úlohou hliadky obecnej polície bolo doručovanie zásielok do vlastných rúk pre potreby súdov a exekútorov. Pravidelne sme verejnosti poskytovali prehľad o riešení priestupkov v časopise Bernolák, kde sme aktuálne prezentovali činnosť obecnej polície v rubrike Pod lupou. V štvrtom bode kamerový a monitorovací systém. Kamerový monitorovací systém obce Bernolákovo napomáha bezpečnosť obyvateľom obce a jeho návštevníkom pocit bezpečia v uliciach. Využíva sa na ochranu zdravia a majetku občanov a je účinným prostriedkom boja proti kriminalite. Zároveň slúži ku zvyšovaniu efektívnosti zásahov príslušníkov obecnej polície. Je využívaný nielen na represiu, ale hlavne na prevenciu. Určité miesto je pod stálym dohľadom kamery, odrádza potenciálnych páchateľov od realizácie protiprávnych konaní. Budovanie kamerového systému je však značne finančne náročné a preto je snahou obce získať finančné prostriedky na ďalšie kamery zo štátneho rozpočtu, po prípade od iných právnických osôb. V súčasnosti obecná polícia na základe Rady vlády Slovenskej republiky získala na zakúpenie kamier v 4 etapách finančné prostriedky o výške 23 tisíc eur. V roku 2014 bola náčelníkom doktorom Robertom Širokým vypracovaná a podaná žiadosť na poskytnutie finančných prostriedkov na realizáciu 5. etapy. Občania a návštevníci obce sú informovaní v zmysle zákona číslo 122 z roku 2013 o ochrane osobných údajov, že príslušný priestor je monitorovaný kamerovým systémom. Prevádzkové kamery sú v činnosti 365 dní v roku a pracujú nepredržite 24 hodín denne. Počas roku 2014 bolo prostredníctvom obecného kamerového systému zaznamenaných 16 priestupkov. Tieto priestupky boli doriešené blokovými pokutami na mieste, z toho 5 priestupkov bolo za znečistenie verejného priestranstva, 4 priestupky za hrubé správanie a 7 priestupkov proti majetku. V súčasnosti je v rámci kamerového systému funkčných 12 kamier. V 5. bode pult centralizovanej ochrany. Pult centralizovanej ochrany obecnej polície Bernolákov bol zriadený v súlade so zákonom číslo 564 z roku 1991 zbierky obecnej polície. Slúži v prvom rade na osobnú ochranu obyvateľov, ako aj na ochranu majetku obce pred poškodením, zničením alebo zneužitím. Tento systém monitoruje a prijíma signály o každom narušení elektrického zabezpečovacieho systému v chránenom objekte. 31.12.2014 bolo na pult centrálnej ochrany obecnej polície Bernolákovo napojených spolu 30 objektov, z ktorých 8 patrí obci Bernolákovo. V priebehu roku 2014 vykonali príslušníci obecnej polície 176 výjazdov ku stráženým objektom, pričom v troch prípadoch došlo k závažnému protiprávnemu konaniu a bolo potrebné zasahovať a zabezpečiť narušený objekt. V 6. bode použitie donucovacích prostriedkov. Za obdobie roku 2014 príslušníci obecnej polície v Bernolákove počas priameho výkonu služby museli v jednom prípade použiť donucovacie prostriedky podľa paragrafu 13 zákona číslo 564 z roku 1991 zbierky o obecnej polície. Tento zásah bol vyhodnotený náčelníkom obecnej polície ako opodstatnený a vykonaný v súlade so zákonom. V 7. bode preventívna činnosť obecnej polície v Bernolákove v roku 2014. V školskom roku 2013-2014 bola vykonávaná prevencia na základných školách Komenského. Cieľom prevencie je poskytovať konkrétne rady deťom, ako sa nestať obeťami trestného činu, ako zvládať určité záťažové situácie, kde vyhľadať potrebnú pomoc. Prevencia bola vykonávaná formou 10-hodinových prednášok v triedach 5. ročníka. Na strednej priemyselnej škole
Beromákovej sa preventista zameral v prednáškach na prevenciu proti nedovolenom požívaniu alkoholu, tabakových výrobkov, drog a iných návykových látok. V 8. bode strelecká príprava. Strelecký výcvik príslušníkov obecnej polície v roku 2014 bol vykonaný ostrými streľbami v súkromnej stranici v Bratislave. Na základe dosiahnutých výsledkov v streleckej príprave môžeme konštatovať, že všetci príslušníci, ktorí sa zúčastnili previerky, splnili stanovené kritériá. V 9. bode úsek kontrolnej činnosti. Kontrolná činnosť bola počas roku 2014 zameraná predovšetkým na plnenie služobných úloh, efektívne využívanie fondu pracovného času, ustrojenosť a výstroj hliadok obecnej polície. Kontrolnú činnosť vykonával náčelník obecnej polície a jeho zástupca. V priebehu roka nebolo zistené závažné porušenie pracovnej disciplíny a u našich príslušníkov obecnej polície je spojené s priamým výkonom služby. Naopak, za vzorné plnenie si pracovných povinností, ako je za výborné výsledky, boli niektorí príslušníci obecnej polície finančne odmenení. Ocenenia príslušníkov obecnej polície. V roku 2014 boli navrhnutí na ocenenie náčelníkom doktorom Robertom Širokým Združením obecných a mestských polícií za záchranu ľudského života traja príslušníci obecnej polície Bernolákov. A to starší inšpektor Straka Stanislav, starší inšpektor Lomský Peter a starší inšpektor Zemko Miroslav. V 11. bode personálna oblasť. V roku 2014 obecná polícia Bernolákovo mala 10 príslušníkov. V mesiaci november ukončil pracovný pomer jeden príslušník vypovedol. Dňa 27.12.2014 bol obecným zastupiteľstvom obce Bernolákovo odvolaný náčelník dr. Robert Široký. Personálny stav 31.12.2014 tvorilo aktuálne 8 príslušníkov obecnej polície Bernolákov. Na záver, obecná polícia Bernolákov aj v roku 2014 potvrdila svoje nezastupiteľné miesto v štruktúre orgánov obce Bernolákov. Už viac ako 6 rokov svojej existencie zabezpečuje verejný poriadok v obci Bernolákov, ochranu majetku, životného prostredia a plní úlohy vyplývajúce zo všeobecne záväzných nariadení obce. Na záver môžeme konštatovať, že v porovnaní s predchádzajúcimi rokmi sa podarilo udržať bezpečnosť obci Bernolákovo na dobrej úrovni, preto i naďalej budú príslušníci obecnej polície plniť prideľované úlohy a tak, ako doposiaľ. Chce sa i naďalej prioritne zameriavať na posilňovanie dôvery našich občanov vo vzťahu k obecnej polícii, ako aj spolupracovať s občanmi pri plnení základných úloh obecnej polície, kde patrí hlavne ochrana života majetku všetkých obyvateľov. V tomto znení správu o činnosti obecnej polície Bernolákovo som vypracoval a takto ju aj predkladám. Ďakujem vám všetkým za pozornosť. Ďakujem aj ja pánovi zástupcovi a členíka obecnej polície Milanovi Krampovi. Teraz, ak dovolíte, predniesiem finančnú správu. Ako spomínal pán zástupca, obecná polícia pracuje v našej obci od roku 2008. Za rok 2008 dosiahla príjmy vo výške 1178 eur a výdavky vo výške 137574 eur. Rok 2009 príjmy 4856 eur, výdavky 206595 eur. Rok 2010 príjmy vo výške 9768 eur, výdavky vo výške 184187 eur. Rok 2011 príjmy vo výške 19713 eur, výdavky vo výške 179288 eur. Rok 2012 príjmy vo výške
15 609 eur a výdavky vo výške 167 256 eur. Rok 2013 príjmy vo výške 9 945 eur a výdavky vo výške 184 747 eur. Rok 2014 príjmy vo výške 15 540 eur a výdavky vo výške 218 873 eur. Za celých 7 rokov pôsobenia obecnej polície v Bernolákove príjmy vo výške 76 609 eur a výdavky vo výške 1 278 520 eur. A teraz prejdeme do diskusie s vami, vážení občania. Nech sa páči, ak máte otázky, na príslušníkov využite túto príležitosť. Ja vám podám mikrofón a môžete sa pýtať, čo vás zaujíma. Kto začne? Ja sa páči. Ja mám takú otázku z týchto... Dobrý deň, Uhrík, alebo večer, pardon. Koľko percent z tých nákladov, povedzme, predstavuje táto časť nákladov celkového rozpočtu v obci? Plus, minus. My máme rozpočet zhruba vo výške 3,5 milióna eur. A keď zoberieme, že 10% je zhruba 300 tisíc, tak je to možno nejaké 3-4% rozpočtu. 5. Teren 300 tisíc je 10%. Takže zhruba tak od 5 do 7 má tak podobne. Celého. No však z jedného roku 2014, hej? Bola otázka percentuálne, koľko za 1 rok, nie za 8 rokov, za rozpočtu 25 miliónové. Výdavky máme za rok 2014 vo výške 218 873 eur. A keď je rozpočet vo výške 3 milióny, tak je to skoro 8%. Ďakujem. Pardon.